Dobre, no. Tak uvidíme, že jak sa mi toto ešte podarí. OK, poďme teda na to. OK, prvý tam. A aj druhý je tam. Si mi dáme ďalšie. A tu máme. Výborne. Ideme rovno pod neho. Tak, ideme. Nezabiť sa. Dobre, toto som dal. Ďalší je hneď priamo, že tam. Jop, mission failed. Ľudia, vítajte po dlhej dobe. Čo sa... Bro. Video som hovoril, že budem točiť o tom, že čo som robil cez jeden rok. Ale až na budúce. Lebo... Chápete? Ak počujete toto, tak mám novo rozložený počítač. To ste mohli vidieť aj podľa toho, že... No proste keď som točil intro, hej. Ide o to, že mám zlomený prst, bol som šikovný na basketbale a tak trošku sa mi ťažko hrá War Thunder a ja som si povedal, že hrá sa mi ťažko War Thunder, to bude sranda to natočiť, proste prečo nie, to som proste chcel ja. Áno, to intro nebolo skriptované, ja som to chcel spraviť, ale... aspoň máme zábavnú scénku. Dobre, teraz. Ospravedlňujem sa za kameru, videjko natočím a uvidíme, že ako to všetko dopadne, hej? Uvidíme. Ako všetko dopadne s mojím prstom, s kamerou. Ak bude dobre, natočím video s ňou. Ak nebude dobre, natočím video s ňou, budem točiť takto. A teraz idem ukázať, čo všetko máme v mojom arzenáli. OK, ľudia. Všimol som si, Nie, čo ste. Čo ste? Výborne. No. Keďže ste mi tam nedali reálne, že žiadne komenty, tak akože no shit, ja neviem, čo mám teraz akože spraviť. Ale I guess, že natočím asi natočím dáme, čiže dáme teda, nech je sranda. Nech sa predsa len, že nenudíme, lebo není to vôbec sranda. Späť. Lokomotív je to naľavo. Priamo, že tutok. Tutok. Tak tam je to, čo ide von. A áno, mám zlomený prst, ako to proste vyzerá. Mám toto obyčajné, to mám na tento týždeň. Zajtra idem zrovna k doktorovi, aby mi to viacej prešetrilo a zistil, že čo to mám, ako to mám. Dobre. Nové veci. Ja som si vyskúmal túto srandu. Neviem, či to bolo minulom videu, nepozeral som ho. Ale ako minulé. Máme tento tu prebočník s výbušninami. Tohto tu píšu teda výbušniami. Tohto tu píšu teda čo nemôže aj výbušniny. Počkajte, ideme to zistiť. Aha, môže. Ja to budem vyskúmať. Výborne. A samozrejme tú novú letavúcu mašinu. Pardon. Ak som hovoril, tú novú letavúcu mašinu, čož neviem, jak dobre bude, ešte som čo nehral. Ja väčšinou hrávam za sebe to vám teraz aj ukážem, ako sa to dopadlo. Tak, a toto sú tanky, ktoré väčšinou hrávam. Ideme od začiatku, hej, postupne. T34, pomočka 57. Hej, tak to vyzerá. T34, 57, 1943, prémiové vozidlo, to som si kúpil ako prvý prémiak, čo som kedy mal. Hej. Posledné. KV1 5, proste. Beast among the beasts, guys, proste. No shit. Dobre, ale moje rozhodnutie ostáva. Ideme na americké letadlá, vy si to určite pamätáte zo včera. Čo to piče hovorím? Z minula. Ja som dobrý idiot. Vy si to určite pamätáte. A natočíme video. Ja ho postem a ideme sa zabaviť. Takže vidíme sa už v main game. I ako vždycky, ja som ten spomávaný. Dobre, no ako interior tohto letadla není taký špatný. Tu máme rýchlosť. Fajné RPM iba 20 za minútu. Jaj, 2000, už chápem. On to je v tisíckach. Áno, začal som sa učiť takéto veci, aké mi to úplne k ničomu. Počkajte, môžem toto vysunúť, dobré? Ja môžem. Pozrite sa na to. To hýbe. Bo ja mám update, čo to dohýbe. OK, nemám to čo sa potrebujem bovať. Meritko, ako každé iné. Čo môžem očakávať? Interiér, no proste ako... Ups. Sorry. Interior. Top pitch. Interiér ako každý proste jeden. Preto som si to dneska nechcem naznačiť, že
som friendly, ktorý ti ten na body. No, akože, na to, že aké toto je beta dielko, stále ináč mám zvuk, takže, tak, ako tak. Ako toto je dosť akože podľa mňa, že fajné. Hrá sa mi s tým dobre. Si sranda. Ale celkom na hovno je aj zároveň, že? Ja som už to dlho nehral, to je ten problém. Ja som si dal staminu dole! Jak to tam z prvej svetovej vojny? Jak to je možné? Choď do riti, prosím ťa, nehaj ma, neser ma, prestaň ma srovať, sa bijem. Okay? You challenging me? Nie, to by som mohla byť, koho by som mohla byť? To je blízko. Je tento tu Henkel, jo tak, dobre, tak tie život si asi ideme teraz zobrať. Tak ideme. Tento ďalší Henkel. Kamo, toto má strašne hrozný gól, pretože to mám 2 gólmety a strašne do strieľa. Podľa mňa to vyzerá že ako dobre. Medium vozílko. Nie ani dobré, ani špatné, ja mám dotrbané zadné krídlo, tu sa mi bude hrozne ťažko s tým dovetať. And that's a fact. Not a cap. Ja tak sa nezabijem. Tak, do toho cávka letí v tej I-15. Ja som sa netrafil. Kamo, to je také ťažké vôľa toto vedalo, keď je nepoškodené. Keď je poškodené. Prosím, aspoň, že ho môžem zabiť. No to sa vôbec nedá. If you continue take Alex, you will return to my menu. Veď som netrafil ani jedného alaj. Dobre, ja nezabiť capka. Som tu na kolajdu. Proste prečo nie? Prečo mi takto krásne zobrať kill? A oni ma tu 30 sú vyzabíjať. To je moje najväčší disadvantage, že ak som ja dodrbaný úplne celý. Takže to má najväčšia nevýhoda. Že sa proste nedokážem sústrediť na to. Že som doničený. To sa proste nedá. Nedá sa to. To je to ťažké. Prosím, zabite. A ja to vlastne môžem glidenúť späť do basky. By som chcel. A to by mi trvalo asi možno dlho, nemyslíte? Keby som išiel späť do basky. Čo jak ďaleko je baska? Asi niekde tam prdeli ja sa baska, no tak to sa mi povedal, že nechce ísť robiť. Ja som tu strašne v close dodgefight. Sakra. Ja som tu strašne blízko v dodgefightoch, ale ako... Hovno tu ja niekomu robím. Viete čo, ja toho serem. Ja viem, I might be pussy, ale to sa nedá. Ďakujem pekne. Dobre, zoberme toto letadielko. Tam si researchujem. Tak, bereme toto, lebo na tom si to researchujem a toto je asi jediný letadiel, čo má takéto proste mieritko. Poznám, tu máme airspeed, samozrejme, že altitude. Máme RPM-ka, tu sú hodiny, tu máme stupne, olej, palivo, OBC stupne a toto je, to neviem, to je asi pressure, tu máme proste throttle dopredu a že tomu chápete, to je sranda proste. Ale toto letadlo má konečne dobrý guľomet, pozrite sa. To. Dobre, ja som zakrkol na taký istý guľomet. OK, nehal som si 600 striel, počkajte, napravím telefón. OK, nehal som si 600 striel, nepotrebujem veľa. Koľko z nás odišlo? Špatné. OK, jeden odišiel. A daj mi tým 2, výborné. Dobre, ja už som tu, už ideme do tých dodgefightov. S týmto letadlom už ste ma videli hrať vyšekrát, ale tak ako... Chápete, stále... To je proste také... Jau? Ja sa len spavne mal mňa zabiť. OK, som tu... sa hneď oveľa že ľahšie lieta. You're dead. Also, or am I? Bola rýchla hra, keď ide proti tebe celý skurvený tým priateľov. OK, čas na túto mašinu. To s ňou bude, hádam aspoň, že sranda. No mám som veľa strelivá, lebo hore vidíte, má 1170 strelivá. Tu nemám nič, takže tu nemôžem ako teba moje vybušníky krásne dropnúť. Ja ty si už nespravím, lebo tie výbušniny sú úplne že k ničomu. Môžem sa to tu zabrať? Nie, nemôžem. Škoda, nevadí. Tuto máme takisto, si môžete sa im pozrieť, ako zdiaľ. Viete čo? Vás to asi nezaujíma, vás asi skôr zaujíma ten gameplay tohoto. A ináč, na YouTube budem robiť príbeh z Operation Hashdorf, bude to VV2 príbeh. A budete vy rozhodovať, čo je, vy budete musieť do komentára písať, ak nenapíšete to do komentáru, tak ja nemôžem ďalej pokračovať, lebo nie je to vaše rozhodnutie, nie je to založené na demokratickom systéme, výborne, ja som 14.
Zložíme to. No a keďže to nie je založené na demokratickom systéme, tak to nemôžem spraviť kvôli tomu, že ja žijem v demokratickej krajine, teda pokiaľ ste zo Severnej Kórey alebo z Číny. No a tak teda, ak to teda takto spravíme, tak by mi to bude posielať tie návrhy a podľa tých návrhov sa môžem ďalej rozhodnúť. Au, môj prst. Sorry, ja som ten zlomil znova. Lol. Prečo sa hovorí lol? Čo sa zvlášť cepok? Čo je so mnou? Dobre, idem ďalej. Čo som vám chcel povedať? Čiže vy sa budete môcť rozhodnúť, vy budete môcť písať a to, čo bude najviackrát napísané, tak to vyhráva. Je to úplne jednoduché. Ale tam ide skôr o to, že kto bude mať akože viacej tých vecí tam daných. Napríklad, keď napíšeme, že sme v 2 a že porazíme napríklad Normandiu a že či máme ísť sa prebúvať priamo do Berlína alebo či máme oslobodzovať ešte Francúzsko a tak podobne, akože First Infantry Division, vy rozhodnete, že priamo do Berlína, tak my ideme priamo do Berlína, nezastavujeme sa proste, tak to bude fungovať, hej. Takže, akože on to celkom dobré, že to takto chcem spraviť, lebo vy budete môcť rozhodovať, my si budete môcť pozerať, čo si vy sami rozhodli a tak. No a samozrejme, že budete môcť robiť vlastné eventy, napríklad, že mi poviete, že nech vytvorím rebelián, to nejde, že na nich hrám, alebo nech im proste len nechám samostatne hrať a tak, ale to je na vás. No a keďže ste napísané, tak dáme jednu hru. Tak dáme 2 hry lietadla, 2 hry tanky. A teraz sa brneme na tanky. A tanky mám celkom rozkošné, takže tanky mi idú lepšie. To mi verte. Takže musím ukázať. Ja som rozdiel telefón. Ja som zabudol, ak sa točí. Jo, moje tanky. Veľká mater, pozdravte. Naštvaný Stuart. A nasranie má značík. Prečo? M20 Locus. Keď nechápete, pozrite si nejaké video o ňom. Tak a teraz ideme ukázať, ako sa správne hrajú tanky. Takže M20 Locus ideme ukázať. Má armor na jeho bija, taký, že dá sa. Extrémne, ti vie takto vyzerá, ľudia tam musia byť skrčení, čo je celkom, keby som musel byť takéto pozície, alebo takéto pozície, keby som musel byť celú dobu, alebo proste. No a to sú nepotrebné informácie, vás zaujíma asi ten gameplay, tak dáme gameplay teraz s tankami, potom metodami, potom s tankami a tým končíme, takže pomerovo do toho. Padla znova tá mapa, ktorú na vás nezačám, výborne. Vítajte. A ináč, áno, mám pekný skin, musíte pochváliť, hej. Remálne nemám svoje oči. Nemám oči. Škoda, nemám oči. Dobre, no a vyčasnení, zoznamení s tankami, tak proste obyčajné tank battles. Musíte sa anglovať, čo znamená, že si dáte tank nejako si takto približne, aby vaša strela, keď letí, dáte tank, aby sa odrazila. To potom môžem niekedy doriti. To je asi jedno. No, to je fakt, že asi jedno. Napríklad anglovanie po nej vysvetlenie po videu. A ide o to, že proste tu máte, fajite a mne zmizli moje oči, ja som mal proste očinu, on tanko to sere. No to je jedno, ale proste je tam veľký rozdiel v tom, že koľko máte strelivo, alebo keď vám napríklad trafia strelivo, pum, dovidenia, ahoj, už nikdy v živote mi svoj život. To isté patrí aj pre crewmateov, alebo keď vám napríklad rozjazá palivo, alebo motor vám vybuchne, je tu strašne tých vecí. Ale s týmto tankmi nemá zmysel sa anglovať, lebo to má taký malý pancier, že to vám aj AAčko prerazí, akože no joke, ja s kamarátom sme hrali 1v1, sme si dobrali na schvál, náš najmenší tier, čož nám bolo toto tuk a som dal non-penetration, jak? Serem to. Dobre no, tam je enemak, aj ráno, ja hrám arkadoky, robte si s mňa srandu, ale skúste si hrať realistiky bez zvuku a potom je čo hovoríte, idioti proste. No, došla mi artiléria, takže ja idem priamo, že položiť na... Ja idem priamo, že položiť sem, lebo mi tam práve po to pôjde. A tam máme M3A1, čo je falošná verzia Stewarda. Hej, jasne, ako tak. Ok, pokračujeme ďalej a tam máme toho falošného Stewarda, ja potrebujem to tu rozstrieľať, tak toto nerozstrieľam. Výborne, to nerozstrieľam. A ja som dal tú artilériu priamo na mňa, som idiot. Som dal vlastnú artilériu na seba, ten tu gas a mám rovna, že ja sa musím ospravedlniť, lebo som vandal. Robím zle. Nedá to odtlačiť. Môžem to tak vytlačiť. Dobre. Ideme ďalej. Keď sa dostanem do zapeklivej situácie, tak sa vám ozvem. Tak a problém je vyriešený. A teraz môžeme pokračovať. Aha, tam je 26. Čože je Religion Light Tank. A to sa vyslovuje tým, že som teraz niečo transmission, ale sa nepohne nikam. No mi nič nespraví. Ja mu dám teraz kritikálny hit za hentých capkov. Strajme sa, mám veľmi mŕtvý. Nie dám mu iba obyčajný hit. Tak dáme teraz. Sem a to by mal zabiť už. Nie. Nezabije. Tak. Nie, nezabije. No, tak, tam má strelivo, počkaj, takže
Tam strelím mám mal zabiť. Dobre, do prdele aj s tým, ale nedokážem na mňa zastreliť. Tam. No konečne, Kriuk knocked out. 5. Dáme im to priamo, že... Sem má chlapci, zavávajte sa. Páže, prečo som nevystrelil? To je jedno. Dobre. Je to sranda hrať War Thunder tanky, ale nie je to sranda hrať War Thunder tanky, lebo niekedy mu môžete pri tom chytiť nervy, čož... Fakt, že pred tým nervami musím fakt, že varovať. Nervy vedia byť riadne, že seriózne. Čo tam on má zač? Ja aj to 70-ku, aha. Dobre naanglovaný, toho neprebia ani keby čo bolo. A mne zabijú na strelca, prečo? Dobre, tak idem späť, lebo mi zastrelujú strelca. Počka, tak tu mi dá dobrý angle. Ukáž. No, to je dobrý angle. Dobre, musím počkať, ako som mi opravil strelec. Tam ťa zabijem. Tam ťa nezabijem, tam ťa myslím skôr. Ja tam môžem vysať. Ok, ja sa idem skryť. Ty to má asi one-shotu takto, lebo takto mám no angle. Ok, zacúvaj krásne. Dobre, dáme sa priamo, že mi teraz sem. Ja si dám akut. Ešte sa začnem opravovať. Takže nielen, že sa mi dalo ultimate, ja sa ešte opravujem. A tam zadu ide Panzer 4! Ja som mŕtvý. Jak ma tá Panzer 4 dostane, ja som mŕtvý. Ok, ozvem sa, keď sa opravím. Som si až teraz toho všimol, že mám takú peknú dierku. Tak, už som opravený, ak som slúbil, ideme ďalej od toho. Takže krásny angle si dáme, tam je to blkne, perfektné. Keď chcem vidieť kamarátov, ktorí mi horia priamo pred očami. Tam je beta 7, prosím vás. Tam sa nepozerá nikdy, čo bolo. Ty špína jedna hnusná, bodajme si skapal. Prečo zrovna mňa? A co ti teraz to robí? To je lepíči. Pozrieme sa, ak ma zabijú. Krásne to letí. Dobre, Cápok vedel asi, že kde ma zabije. A ten šofér, viem čo robí. Nie, teraz seriózne, čo ten šofér má robiť, keď tam je tak sekuty? Sme tu? Koľko je 17 minút na videu? Uvidíme ešte, ako budeme hrať. Dáme iba... tu mám očička! Tu mám očka. Nie som fanboy, Yes! Je to tam! Nie som fanboy, nič také, ani proste nič feministické, ale proste ja zbožne, ja mám tam oči. A áno, tento tu Top Mountain Machine Gun funguje. To je cool. Áno, za driftovať. A nepýtajte sa na čom používam iba APCR, pardon, iba APčka tu mám, ktorý mám ani APH. Damn, to je moc, to je sila na mňa. Ok, vysvetlím vám všetko, napríklad armor piercing, ako funguje angling, nejaké strelivo a ešte základné machine guny, ako funguje, to vám vysvetlím potom neskôršie po videu. Ok, body A, B a C sú všetky naše, takže máme tom advantage, náš R je nulový, proste my nemáme R, máme ale anti-R-ka, čiže výhoda a ja môžem vytať oka, takže to vidíme teraz využiť, tak nevyužijeme, bo niekto mi to zobral a ideme ďalej. Ináč táto mapa Cyberx 13 je taká špatná, že sa mi vždy nedarí. Ja nechápem, jak to je, ja proste tú mapu neznašam a vždy sa mi ani darí, keď napríklad točím alebo hrám... alebo keď napríklad hrám za konkrétnu krajinu, čiže konkrétne Amerika. Red Banners to zažíme v Sovietskom zväze a odkiaľ som ja som zo slovanskej krajiny, to počujete ako hovorím, takže to aj viete, že ja som Slovan. Keby ste nepočuli anglicky, to viete, že som Slovan. Čo sú Slovania sú legit. Počkať, no joke, to je BT-42? Nie, to je Stuart, to sa posrať, to je BT-42. Kto tu na oxidu? Nikto? Potrebujeme to ďaleko vodou. Dobre, nevidím nikoho ince. Výborne, ja som 10. Na výhru. OK, ja viem, že vy ste videli, ja viem, že som sobu hľadáme. Vytladal tanky, ale 19 minút a ja väčšinou točím 20 minútové videa. Poviem to ešte raz, lebo som poviem náhodou. A ja väčšinou točím 20 minútové videa. Čiže to znamená, že ideme znova tanky, pretože prečo nie. A ešte aj ide o to, že ja mám zvyk točiť iba okolo 20 minút videa, lebo to sú také zlaté streda. Vy ste už lietadlá jedny videli, niekoľko hier a tanky ste ešte vôbec nevideli, takže teraz, čo mám točiť tanky, tak to pre mňa asi najväčšiu radosť, keď mám točiť teraz tanky, takže dúfam, že sa vám páči toto videjko. Ak áno, dajte mi prosím vás like a subscribete a napíšte mi dole, či tentokrát už naozaj napíšte dole, či by ste chceli radšej tanky alebo lietadlá. Ja sa pohľad toho zariadím ľudia. A nezabudnite samozrejme sa povedať na moje ostatné videá. Hlavne nie na tej bude staré, sa by prosím nepozerajte.
A užívajte ďalej. Tak, jak vždycky, začíname s veľkou materou, pretože prečo nie? Sme tu. Zase nám oči. Zase na sedu. Dobre, držíme auta. Ideme, to som ma posledne nemal. Ale vidno, že už zaberáme. Oni sú už na bečku, tak skoro. Naša je to má mapa. 200 metrov, jedna kocka. Pravo to vidíte. A to je Ford? To som si vymyslel, ja neviem, či to je auto. Ale možno to mohlo byť Ford. Ja sa nevedám auta, ja sa skôr znam v tankoch. Ja, pán Z3. Máte prednosť, vy ste väčší pánovia ako ja. Akože novší to idete. What the fuck is my blob doing? Čo on robí? Dobre, ideme s nimi. Idem do obchodu s tankom, prečo nie? Však tu by sa zľaví a tu jediný s tankom. A prozatím som tu jediný. Ideme. Dobre, ja tá auto asi nevidím, tu je asi moc veľká dierka. Nie. Dobre, veľká mater sa nezdá. Veľká mater je silná. Veľká mater má horsepower. Dobre, to asi nie je moc dobrý nápad chodiť s takýmto veľkým tankom do takýchto tight spaces. On ganal aj klaustrofobik. Dobre, neviem, jak dáš artilériu sem, keď som povnútri budovy, ty zaostalý idiot. Keď ideme ďalej, sa strieľa. Teamwork. Weird. Dobre, a tu. Tam by mal byť nejaký M asi. OK, tam bol Ostwind. Nie, Ostwind tam môže byť. Je tam, to je D2, jo tak, už to nebude. To je ti M3, M3, M3. Nejako si žijem. Otoč tu retu. Cúvaj. Turiti. Nie, mám to... Piči transmission. Prosím. Ži. Ja mám taký veľký potenciál, prosím. Pane Bože, ja ťa žiadam, mám taký veľký potenciál. Je to tam. Môj Bože, je to tam. Ďakujem pekne, Pane Bože. Stapnem celú tú dobu. Teraz sa idem opraviť. Ja už som opravený. Výborne. Dobre. No, veľmi veľká radosť. Na veľmi dlhú dobu. Niekto sa iba prebíjač. To nemá zmysel vôbec. Dobre, ideme s tankami. No. Už som späť. Lol. Sa spavnem. A na mňa dal artilériu, bo napadal bomby. OK, mňa napadla Red 2000. Ja sa nesťažujem, ja som rád, že žijem. Stovka, okamžite. Si ani nemôžem zaletať. Dobre, no. Poďme ďalej. Čo to mám? Doškarbaný tank, čo som spravil? Bar? No more. Lebo čo? Ja mám pokazený gulomet? Tak sa akože opravovať sa nebudem. Ja sa nebudem opravovať vydrovaný gulometu. Mám Ačko, no. Takže Ačko je v tom... Ačko je v tom obchode. V tom obchode, ani rozpráva po slovensky, na to som Slovák. Kamo, to je normálne smutné. Som taký sprostý. Ináč tá 28 je to relatívne dobrá, ale je to beast. Dobrý beast, ale to aj na hovno, je to strašne veľké a pomalé. Preto mám Stewarda, je to malé a rýchle. Akože nehovorím, to je 5 km za hodinu, on to ide 30, on to je možno ako auto. No auto do 50, takže viete, že proste ide to dobrou rýchlosťou, ako ide to napríklad nejaký moped alebo nejako tak. Alebo máme tam je Panzer 3. Ja ho tam nevidím. Všetko tu horí, ja neviem, že on tam je. Ja ho tam nevidím. Tam je IKV-22, on sa skrýva, aha. Žijem vôbec? Všetko tam dostaneš gulometom, to môže pôjde. Nie, on tam nie je. To neprestrelím, on tak... To on tak neprestrelím, to ja musím ísť... On už tam niečo vyšlo. Dneska... Kamoško, taká škoda, že tu nemám hečko. S hečkom by som to okamžite, že vypol na hit.
Nie, ty nikam ideš. No tak on niekam ide. Nenapovedeme, no. Ideme asi napadnúť Ačko, vidno, že ide tam veľa ľudí, tak prečo by sa tam aj nemali ísť? Ten taliansky tank bez tej beže. Jaj, to je za také vtipno. Bum. Bomboklad, nič som nespravil. Dobre. Tak sa dá, tá Panzer 3 je mŕtvá, výborne, gratulujem ti, Panzer 3. To je antitank, prosím, nie, ja som zabol strelca. OK, mi ide na strelivo. Môžem mašotuť. Nie, si zo mňa robíš srandu. Prosím, zabij ho. Dobre, je boj, výborne. Počuj, aký vozidielko, Fiat. No dobre, ideme ďalej. Dobre, už som tu spamnul letadlá. Panzer 3, BT5, všetko už tu ide. Na plné gule, všetko tu už prechádza. Na A, you ain't going anywhere. Dobre, Blood mal celkom dobré angling, takže kvôli tomu som ho nemohol na veľa priestoroch prestreliť. Ja som 7, výborne chlapci, výborne, vy spolu sme to dali. Sila rodiny. Ok ľudia, ja sa s vami stol do toho T-72 modernou lúčim. Zdarte.